Premiérovi sa zvýši plat o 400 eur mesačne. V čistom. Ja nechcem, aby to vyznelo nejak ináč, ale ja naozaj nesledujem ani svoju výplatu a naozaj tam nie som kvôli výplate. Členovia vlády od tohto mesiaca majú vyššie platy o 400 eur cez paušálne náhrady, prosím vás. Základná zložka nerastie. Sú to paušálne náhrady, ktoré sa vám nezapočítavajú do dôchodku. Viete, to zmrazovanie sme tu už x rokov mali. Ja si myslím, že tá zodpovednosť je tak veľká, že to zase nie je nejaké neprimerané platy. Viete, koľko zarába stredný manažér v nejakej poľnohospodárskej alebo potravinárskej firme? 2-krát, 3-krát viacej ako minister pôdohospodárstva. To znamená, že nedehonestujme pozície ministra alebo predsedu vlády, alebo prezidenta tým, že naskočíme na populistickú retoriku polobláznov z opozície. Na ľudí uvalia 3 konsolidácie, normálne ich zoderú z kože. Práve táto vláda, ktorá prosím pekne, nemá hanby a ešte sama sebe ide zvýšiť platy. Neviem, nezamýšľal som sa nejako nad tým, ale asi je to ten prirodzený vývoj, ako je nastavený, takže je to taká kapciózna otázka, či je to vhodné, nie je to vhodné, neviem. Na ten plat nie som odkazaný. Ja nemám problém, aby sa prijali akékoľvek opatrenia, či už zmrazenie. Treba sa spýtať, čo si o tom myslia ľudia na Slovensku, ktorým táto vláda zvyšuje odvody. Čo si o tom myslia živnostníci, ktorí doslova teda, a teraz nechcem použiť expresívny výraz, ale padajú na hubu. Samozrejme, že keď sa spýtate občanov Slovenskej republiky, že či si zaslúžia ministri, tak samozrejme, že Grojik povie nie, samozrejme. Tak dobre, dám návrh, či to sa nám to bude páčiť. Všetci ministri to budú robiť zadarmo, budeme chodiť na svojich súkromných autách, budeme si všetko platiť. Tak toto má byť? Pýtam sa všetkých občanov, ktorí nás teraz pozerajú. Okoľko vám zvýšil váš zamestnávateľ plat? Máte nejaké bonusy? Alebo máte ten vyšší plat? Alebo vám slúbil, že dostanete nejakú odmenu? Nie, pretože zamestnávateľia sú zaťažení iba vyššími daňami, vyššími poplatkami a transakčnou daňou. Ja rozumiem, že v čase, kedy všetci šetria, že by sme mali ísť príkladom, asi nejde o obrovské peniaze, ale tá téma nestojí na objeme, koľko to sa ušetrí, ale či je to príklad, a myslím si, že ten príkladom máme ísť. Napriek tej celej zodpovednosti, ktorú členovia vládu majú, ja sa prikladám za to, že máme byť príkladom. Takže ešte, aby som to pochopila, Hlas teda takéto niečo navrhne premiérovi, aby nad tým premýšľal? Určite my sme takúto dohodu mali ešte raz, takže si to pozrieme a ak to je tak určite prídeme s nejakým návrhom.